game changers. Keď som počul prvýkrát o tom, že cesta je cieľ, tak sa priznám, že spočiatku mi to veľmi veľký význam nedávalo z toho hľadiska, že som možno zle tomu chápal, čo je tým myslené. A neskôr som to pochopil tým štýlom, že skutočne človek, keď má v živote nejaký cieľ, nejakú víziu, tak je to super, hej, to je fajn, lebo človek sa vyvíja, človek rastie, robí ho to, čo ho baví, naplňa a podobne a je to fantastické. Ale potom si častokrát zvolí buď zlú cestu k tomu cieľu, alebo možno aj fajn cestu, správnu, tá, ktorá je pre neho OK, ale ide po nej nesprávnym spôsobom. A ja poviem dnes sám za seba, že keď si človek napríklad stanovuje ciele, áno, teraz budeme mať o chvíľku nový rok, tak to zase bude predsazatie, ako ideme prestať fajčiť, ako ideme športovať, ako ideme schudnúť, ako sa nebudeme prejedať, ako budeme viacej času tráviť doma s rodinou a menej práci a podobne. A potom to samozrejme dospeje k tomu, že človek samozrejme buď zvolí tú nevhodnú cestu a tým pádom sa potom na to vyserie a skončí a prestane ho to baviť za 2 týždne alebo za mesiac. Alebo si zvolí aj správnu cestu, no naozaj tým nevhodným spôsobom, hej. Že proste príde do toho, dáva do toho oveľa viacej, ako do toho dávať môže a tým pádom sa energeticky vyčerpá napríklad. A ja takisto dneska cítim, že mohol by som ísť aj rýchlejšie. Mám tu nejakú takú medzisastavku, tu vám potom samozrejme neskôr ukážem. A darmo by som tam išiel naozaj o zlom krky, keď si dobre uvedomujem, že ten cieľ ešte napríklad sa dostať aj domov samozrejme. A na druhú stranu, že aj zajtra mám nejaký cieľ, aj zajtra mám nejaký zámer, nejakú víziu a keď sa dneska odpálim, tak zajtra budem úplne neschopný. Takže naozaj, keď človek začne chápať, že viacej sa potrebuje prispôsobovať samozrejme sám sebe, svojim potrebám, svojim požiadavkám, požiadavkám svojho tela, tak potom si človek samozrejme sám seba ďaleko viacej začne uvedomovať. A preto si myslím, že tá cesta alebo spôsob, akým ideme po tej ceste, je oveľa dôležitejší ako ten cieľ samotný. Ak si totiž to nevychutnáme cestu k cieľu, len veľmi ťažko ho budeme dosahovať. Pokiaľ ho aj dosiahneme, tak s najväčšou pravdepodobnosťou si ho nebudeme vedieť ani užiť. No ešte mi niekto povie, že to nestalo za to. Niekedy mám pocit, že tí Tatry niekto namaloval, že tam asi ani nie sú. To je nádhera. Čiže inými slovami povedané, pokiaľ chceme 100% zlyhať, tak si stačí v podstate vybrať tieto dva spôsoby. Za prvé, absolútne nevhodnú cestu pre nás, to znamená, teraz máme čas novoročných predsavzatí za nedlho, tak si samozrejme môžeme dať, napríklad prestávame fajčiť, áno, to je také obľúbené. A pokiaľ si zvolíme ten štýl, že áno, prestanem fajčiť, tak dnes už nefajčím, potom sa 2 dni budem samozrejme ďalej trápiť tým, ako mi tá cigareta chýba, ako mi bolo s neho skvelé a ako som mal úžasný pocit, keď som si zapálil, tak takýmto spôsobom nám to vydrží asi 2 dny, potom letíme samozrejme na pumpu, ideme kúpiť cigarety a je to vybavené. Fajka zhasla, ako sa hovorí, alebo fajka sa zapálila. No a pokiaľ si samozrejme zvolíme ten druhý spôsob, teda toho nevhodného výkonu tej cesty, nevhodný spôsob cesty, aj keď si cestu zvolíme správne, tak samozrejme tým štýlom, že chceme niečo dosiahnuť napríklad v práci, tak si stanovíme nejaký cieľ, áno, a ideme si svojou cestou, práca nás naplňa, všetko nás baví, je to super, akurát potom prídeme k tomu, že nás prestal baviť ten spôsob, pretože sme zistili, že ďaleko viacej ako sebe sa snažíme vyhovieť niekomu inému.